Princovi pneumatika, nič to. Žarlovica na nohy, ideme na to. Dobre, nastavený. Fantastický štart. Jozefa Zimmermana. Ale treba povedať, aj Ľubo Greguška veľmi dobre odštartoval. Naozaj ďalší z raketových štartov Ľuba Gregušku, ktorý startoval v tej najnevýhodnejšej pozícii a už je za Jožko Berešom. Zimmerman, Greguška, Škromina Becker, ona na prvom 6. mieste. Cimbo duje čo to dá, ale Ľubo Kužel sa ho neskutočne dobre drží. Naozaj buď teraz alebo nikdy. Jozef Zimmerman, buď víťazstva tu na poslednú pozvanú niekoľkokrát. Ešte nie. Ideme na 6 plných nul. Tam to skúša Ľubo Kužel. Tady ako ono nepôjde, tam si to Jozef určite postráži. Doťahuje sa Jožko Bereš. A to ešte budeme čakať, čo vymyslí Igor Škromina na Ľuboša Gregušku. Igor Škromina, ktorý tam je, síce už trošku ďalej, ale Greguška v tejto chvíli predbieha Jožka Bereša, posielajú ho na vonkajšiu dráhu a to znamená Igor ide vyššie. Aj Igor, na úkor Jožka Bereša, ale jeho Tunistroj určite nebol na posledné slovo. Cimbo, Čelle, Ľubo Greguška ide cez Kužela a bude stíhať Joža Zimmermana. Jaj, záverečné kolo, priatelia. Záverečné kolo, posledný útok, ročníka Autosport 2013. Cimbo je v čele už od štartu, ale Ľubo Greguška prevádza perfektnú stíhaciu jazdu. Toto už nepáde, Zimmerman víťazí priatelia. Ľubo Greguška je druhý. Ľubo Kužel tretí. Igor Škromina štvrtý. 5. Jožko Bereš a 6. Milan Becker. Tak ak sme si želali veľkolepé finále, je to tu Jozef Zimmerman, pozdravuje kompletne všetkých fanúšikov žarnovického areálu. Jožko Zimmerman, ďakujeme za krásny výkon. A on ďakuje samozrejme svojim fanúšikom. No a priatelia, týmto pádom vás rovno môžeme pozvať na vyhlásenie, pretože máme okamžite po dojazde pripravené vyhlásenie výsledkov. Takže poďme rovno na to. A to znamená, že po tejto naozaj dramatickej rozjazde štvorkoliek rovno môžeme prejsť k vyhláseniu výsledkov. Pogratuláciu. Tak. Majster volantu.